Dobre, tak ďakujem vám za pozvanie, som rád, že som mohol prísť. Takže ja vás pozdravím, ak vás tradične zdravím, že zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Vždy čo hovorím, aj pozeráte moje videá, vždy hovorím svoj názor. Je tu u nás veľa včelárov, každý máte iné podmienky, každý máte inú genetiku, inú pastvu, čiže to, čo vyhovuje mne, nevyhovuje tebe, jemu, inému. Čiže to, čo nás trápi včelárov, jednak je to úhyny sú to a témy výživa, klieštík, nozeba, izolácia, máte to také, dá sa povedať, že témy, ktoré sú pre nás nosné. Čo sa týka tej výživy, tak častokrát tá výživa je veľký problém. Neviem, aké máte vypastelené podmienky, u nás je to svojím spôsobom relatívne dobre, Máme ovocné stroje, máme redku, ktorá je super, máme agát, máme slnečnicu, ale aj tak tie pastelné podmienky, keď to porovnám spred 10 rokov alebo 20-30 rokov sa strašne zmenili. Zmenili sa preto, lebo už tá redka, tá slnečnica, už nie je to, čo to bývalo. Je tu šľachtenie, je tu veľa hybridov, veľa odrôd, čo hlavne sa šľachtia na tie oleárske účely. A vieme, že keď sa volá čo šľachti na oleárske účely, vždy to ide na úkor niečo. A v väčšine prípadov to ide na úkor či už nektáru, či už ide na produkciu peľu. A to je veľký problém, čiže aj čo sme sa s Jankom Kopernickým rozprávali a na videu sme to hovorili, že problém je to, že nie je tá pastva taká, aká by mala byť. Samozrejme, viete, že tento rok bol extrémny pre nás včelárov. Začalo to extrémne skoro, teraz je 30. december prakticky, nemáte tu sneh, čo ste mi povedali, že to je vlastne prvý raz, čo ste nemali na Orave sneh. Takisto sú extrémne výkyvy, extrémne dažde, extrémne teploty, a to všetko vplýva na vonkajšie prostredie, na pastvu, na poľnohospodárske plodiny. Čiže tá výživa je obrovská rezerva pri našich včelách. Vy ste tu z Oravy, každý ste mali ste ovce, mali ste kozy, mali ste kraje, mali ste hospodárske zvieratá. To isté platí o zvieratách, o ľuďoch, o včelách, lebo to včelstvo je spoločenstvo, ktoré má matku, robotnice, trúdov a potrebuje tú výživu. Tú výživu kvalitnú potrebuje hlavne na jar, keď sa potrebuje celý rok, ale hlavne pri jarnom rozvoji, potom postupne znáška a hlavne výživu potrebuje, keď sa nám liahne dlhoveká generácia. Čiže tá výživa je veľký problém, aj keď možno povieme si včelári, že máme dospelú, veď včely si niečo prinesú, možno ich pokrmíme nejakým cukrovým roztokom alebo invertom, ale vždy, keď ich krmíme, dajme tomu, keď je prelom júla, augusta, keď ich podnecujeme, aby sa nám liahla tá dlhoveká generácia, dáme im cukorný roztok, dáme invert, je to fajn, ale vždy to je len, či to je sacharóza, alebo je to glukóza, fruktóza v tom inverte s vodou, ale keď nám chýbajú bielkoviny, je veľký problém. Preto potom je tých včiel málo, tá generácia je slabá a možno nám neprežije ani do zimy. Čiže veľký problém je výživa, hlavne bielkoviny. Niekto si možno povie, že veď majú peľ. Áno, majú peľ, donesú si peľ, len vieme povedať, že aký je to peľ. Vieme, že peľ je dobrý, stráviteľný, výživný, ale sú pele, ktoré sú horšie. Samozrejme, peľ obsahuje bielkoviny. Včely potrebujú bielkoviny pre svoj rozvoj. Lenže peľ je vždy bielkovina, čo je makromolekula, ktorá obsahuje tieto jednotlivé aminokyseliny. A keď nemajú tie esenciálne aminokyseliny, tak potom je problém, lebo pri tej výžive aj pri zvieratách, aj pri ľuďoch, pri všetkom platí, že pokiaľ je tam tzv. Zákon limitujúce aminokyseliny. Máte hierarchiu aminokyselín, ktoré keď máte málo, napríklad valín, leucín, tak vám brzdia prijatie ostatných aminokyselín. Čiže my si môžeme mysleť, však majú dospelú, budú mať dobrú výživu, ale možno to pravda není, lebo tých aminokyselín je málo. A s tým súvisia aminokyseliny plus teda energia v forme sacharidov, dáte im invert, alebo dáte im cukor plus minerálne látky, vitamíny, ktoré sú takisto dôležité, lebo tie minerálne látky, vitamíny majú vplyv na metabolizmus týchto bielkovín. Čiže preto je to, čo sme spomínali, veľmi dôležitá výživa na jar, niekedy v marci, dať im nejaký peľ, nejaké cesto z peľov, aby mali dostatok tej jednak energie a hlavne týchto bielkovín pre hladenie mačky. A ďalšia vec, čo je dôležitá, je v tom období, ako sme s Jankom hovorili, v tom období, keď sa liahne, alebo keď je zimná generácia v larválnom štádiu, vtedy treba zabezpečiť buď tú peľovú pastu, alebo im dať nejaký prípravok. Pozerajte, niektorých youtuberov dávajú bístrok. Ja som nikdy nechcel propagovať bístrok, aby to sa neopakoval po niekom, ale keď si pozriem to zloženie, a hlavne to zloženie tých esenciálnych aminokyselín, tak je to perfektná vec, ktorá vám tie včely nakopne buď na jar, alebo na túto výživu v období, keď sa liahne táto zimná generácia.
Potom tu máme klieštik, to je vlastne už 40-50 ročný problém, s ktorým pravidelne bojujeme, poznáme rôzne metódy. Tie najstaršie metódy, ktoré poznáte, prípravky na báze amitrázu, čiže asi väčšina z nás, keď je koniec septembra, v prípade začiatok októbra, posunuté, raz, dva, po prípade trikrát dávate buď varidol, alebo dávate avaky. Mnohí ste, alebo dávate, možno nedávate, dávali ste gabon, ktorý poznáte. Viete, že už ten gabon, už to predsa je to rezistencia tam vzniká, že to je liečivo, ktorú sme upustili. Potom tu máme organické kyseliny, či už to je mravčia, či už to je kyselina šťavelová, v prípade kyselina mliečna. Začnem od tej najmenej, čo asi dávate kyselina mliečna, ktorú dáva niekto kyselinu mliečnu. 15% postrekov na včely. A to na tom roveči? To sa dá vtedy, keď je včelstvo, nemáte plod. Postrekom na včely klieštik padne svojím spôsobom. Ale čo poznáme, kyselina mravčia, že vlastne najjednoduchšia karboxylová kyselina má dobrý odpar, je koncentrovaná, plus teda, že pôsobí aj podviečko. Samozrejme, tu sme aj, ľubom ste videli, že kolovať, tu je gel kyseliny mravčej, ešte aj privoňať trošku. To si teraz určal, niečo som povedal. Hej, tak, to, čo nepoznáte, pozrite. Čiže tento gel, to Ľubo mal myšlienku nechytať, nie je neoblizovať, ale veľmi dobrá myšlienka je v tomto gele, samozrejme, že nebolo to, nie je to novinka, je to už vo svete, to bolo propagované, zdávalo, ale je to, z môjho pohľadu, je to veľmi dobrý spôsob. Nemusíte mať odparovače, keď to porovnáte s formidolom, dáte formidol, položíte, o 2 dní strhnete obal, o 2 dní otvoríte, vyberete zbytky, keď nie, tak máte to dno plné od tohto bordelu, ale kyselinu dáte dole. Dáte medzi plnisko metník, spravíte cik, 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 niekoľko kvapiek, každú kvapku veľkosti, neviem, fazule na každý rámik, dopredu, dozadu, zatvoríte, 4-7 sa odparuje, máte to vlastne rýchle, jednorazové ošetrenie. Potom ďalšia, čo je dôležitá, je kyselina šťavelová, ktorá dá sa povedať, že v jedných rokoch má význam, najmä pokapy, po prípade pásiky s glycerínom alebo sublimácia. Sublimáciu, neviem, niekto možno robí, niekto možno nerobí, je to také otázne, také sporné, niekto to má rád, lebo je to dobrá metóda, niektorí sú proti tomu, lebo tam môže byť desublimácia, vyzráža sa na propolise a tak ďalej, takisto je to dosť náročné na vaše zdravie, masku musíte mať, ale prejdeme tým dvom jednoduchým spôsobom, čiže pásiky kyseliny šťavelové s glycerínom, ktoré dobre poznáte, je to dobré dlhodobé ošetrenie v tom auguste, kedy už máte po znáške, dáte na 3, 4, 5 týždňov, aj sme diskutovali, väčšie pásiky sú dobré, keď sú také hrubé, pevné, aby tie včely nevyhrízli, čiže postupne sa tá kyselina uvoľňuje. No a potom je to pokap, kedy si môžete spraviť buď máte prípravok Varomet, ktorý poznáte, samozrejme, že vieme, že ten Varomet troška niečo stojí, ale viete si spraviť ten prípravok aj sami, či spravíte si roztok, dáte nejakých 42 alebo 44 gramov kyseliny šťavelovej dihydrátu, pol kila cukru, do litra vody a spravíte si pokap. Dobre je to aj na teraz ošetrenie okolo vykoláša. Potom je tu nozéma. Častokrát, keď sa pýtam aj včelárov, že ako liečite nozému, kto z vás lieči alebo nelieči nozému? Liečite, ale väčšina možno zabudne na to, lebo tá nozéma, možno si neuvedomujeme, ale nozéma pôsobí, či už to bola v minulosti nozéma apis, v súčasnosti hlavne teda nozéma cerana. Táto nozéma pôsobí hlavne na tráviaci trakt. Zoberte si aj človeka, zviera, ktoré má poškodený tráviaci trakt. Ako je to, dajme tomu z príberania, keby ste mali kozy, ovce, čokoľvek, ktoré majú hnačku, koľko mlieka produkujú? Viac alebo menej? Menej. Aj tie včely budú menej krmiť matku. Matka môže mať nozému. Čiže nozéma je častokrát veľký problém, ktorý plus klieštik, plus vírusy, plus slabá výživa môže spôsobiť na to všetko tlak, ktorý sa zvyšuje a naraz pum a všetko vám padne. Čiže aj nozéma je veľmi nebezpečná. Ďalej, čo tu mám? Izolácia matiek. To boli veci, ktoré ste určite vy tu na Orave pred pár 10 rokmi neriešili. Prišla zima, bola zima, spravili chumáč včely, postupne sa oteplovalo a matky plodovali. Lenže teraz viete, že otepluje sa u vás, u nás na juhu nehovorím, jak sa otepluje, a tým pádom sú matky, alebo môžem tvrdiť, že niektoré včelstvá plodovali prakticky celý rok.
Je to to isté, ako keď máte krávu ovcu. Kráva má laktáciu 10 mesiacov. Potom ju na 2 mesiace zasužíte, aby sa oddychlo vemeno a ide ďalej. To isté potrebuje aj matka. Matka prestane klásť, nie je tam plod, nie je tam klieštik, oddychne si a začne klásť. Lenže keď je teplo, keď máme teraz v januári alebo vo februári 10-15 stupňov, tie matky kladú, ochladí sa, spotreba zásob a tak ďalej. Čiže to je veľký problém. Čiže preto je aj na každom z nás zvážiť, či tá izolácia je dobrá alebo nie je dobrá. Je niekoľko spôsobov tej izolácie. Matik môžete použiť jesennú izoláciu, dáme to na nejakých 25 dní, kedy vlastne za vám vyliahne plod, preliečite, matku pustíte. Ale z môjho hľadiska, najmä teda u nás v Nížinách, má zmysel izolovať matky najmä v táto celozimnú izoláciu, že od toho, ja neviem, polovicky začiatkom septembra dať ju do izolátora, nechať ju tam až do polovice februára, potom ju vypustiť. Samozrejme, že pri tej izolácii treba to zúžiť, že už to vyžaduje viacej zásob, čiže zúžiť izolátor, maximálne 3 rámiky, komorovačky, potom počas zimovania pozrieť sa na to, ak teda chvíľku má sedieť na kraji, prehodiť alebo zúžiť na menej rámikov. Samozrejme, že aj s týmto by sme vždy, tak ja mám desiny Tatrany, viem, či sme zimovali na 10 rámikoch, ale už od toho postupne budeme upúšťať a zimovať na možno 8-7 rámikoch, plus teda buď, nehovorím, že všade robiť izoláciu, to je na každom. Niekto možno povie, ja mám včely matky, ktoré, lebo je to od genetiky, nie je každé jedno včelstvo také isté, čiže vy sami musíte zvážiť, či treba robiť izoláciu, alebo netreba robiť izoláciu, ako sú na to vaše včelstvo, akých početnostiach si bojujú a všetko, čo s týmto súvisí. Úhyny včelstiev, čiže na to má vplyv výživa, klieštik, nozéma, plus teda vyčerpanie matky. Samozrejme, že na to všetko vplyvá aj šľachtenie. Viete, že či už to je opäť budem hovoriť pri tých zvieratách, nakoľko som zootechnik, vyštudovaný, a nerobím to, ale vždy to má vplyv aj na zvieratá. Zoberte si príklad. Máte tuto na Orave, dajme tomu, väčšinou sú extenzívne chovy dobytka. Máte slovenský strakatý, slovenský pínsgalský, kombinované plemená, slovenský pínsgalský je dobrý príklad. Plemeno, ktoré vám dá 4-5 tisíc litrov, napasie sa, je odolné, chodivé, prispôsobuje, menej náchylné na choroby. Ale zoberte si holštajnky, kde by ste nemohli dať na pastvu. Potrebujú maštál, potrebujú intenzívnu výživu, aby vám dali 12, 13 aj viacej tisíc kilogramov mlieka. Čo sa robíme pri šľachtení včiel? Zameriame sa na produkciu medu, produkciu vosku, po prípade miernosť, aby boli čo najmenej rojivé, varu a senzitivitu. Ale tým pádom, keď chceme mať kvázi 10, 20, 30, 50, 20 kg medu, tak potom to musí ísť na nejaký úkor, na niečo. A to niečo je možno dlhovekosť tých včiel a možno je to tým, že tie matky stále kladú. Čiže tým, že vlastne šľachtíme, zlepšujeme určité vlastnosti, tak tie prirodzené vlastnosti a prirodzené, ktoré tie včely prestanú klásť týmto šľachtením, dá sa povedať, že znižujeme. Nemôžete mať vy krávu, ktorá bude mať aj veľa mäsa, aj veľa mlieka. Čiže to sú také najčastejšie otázky, ktoré nás trápia. Samozrejme, že niekto im možno povedal, že ja viem, že tá výživa ideálne pre včely, aj pre ľudí, aj pre všetky zvieratá je mať pestrú, vyváženú, prirodzenú stravu. To by bolo super, lenže v tým, ako sa zmenilo poľnohospodárstvo, viete, že monokultúry, prešľachtené, zmenili sa podmienky, počasie, tak to už neurobíme s tým absolútne nič. Čiže preto tu prichádza do úvahy to, aby sme tým včelám dodávali tie aminokyseliny a tie podporné látky, ktoré tu neboli. Starí včelári už včelárili sme, nebolo to treba. Áno, len tie podmienky sa strašne zmenili. Počasie ja nehovorím, však sami dobre viete, že počasie je bláznivé, tento rok bol bláznivý, toho klieštika bolo veľa, aj tu sme debatovali, že prakticky niektorí máte stanovišťa, že či začnete prvú prehľadku, môžete robiť poká, potom dáte kyselinu, potom dáte ďalšiu kyselinu, potom môžete dať, celoročne liečite a dáte prvýkrát fumigáciu, spadne vám 150-200 klieštikov, druhýkrát 50, potom vám stále ešte padajú. Iný mohol povedať, čo vy robíte, aké máte včely, ja tam dám raz pásiky, 2 razy zafumigujem a mám 0. Áno, len to stanovište môže byť iné, tam je to stanovište, genetika, podmienky, že pre to včelárstvo dá sa povedať, že z tej živočíšnej ríše alebo z tejto oblasti živočíšnej výroby je také
najpremenlivejší a najviac tu faktorov z vonkajšieho prostredia. Čiže tie podmienky sa nám zmenili, všetko je, dá sa povedať, že iné a takisto, jak aj včelári, aj tí poľnohospodári musia na to reagovať. A plus teda nehovorím o tom, že či to ovocné stromy, či je to repka, či je to čokoľvek, je tam chémii, pesticídy, či už pôda, nikdy neviete, čo tam je, ako tam je, aké sú tam reziduá. Zoberte si, keby si to mali akože 100%, výživa vám zabere 30%, klieštík ďalších 20%, do zema 10%, nezaizolujete a plus dostanete k tomu, že vlastne tieto faktory, plus teda poľnohospodárstvo, všetko a nakoniec zistíte, že jeden faktor, druhý faktor a ten tlak na tých včelstva je taký, že nám nakoniec spadnú a potom čudujeme, že máme prázdne úle. Po prípade, že tie včely nám neprežijú, že tá odolnosť je veľmi slabá. Čiže takto je to z toho môjho pohľadu, to sú také najčastejšie, najpálivejšie témy, čo mňa teda trápi, alebo čo sú asi trápi všetkých včelárov. A teraz si povedali, no tak dobre, Polička to povedal, čo vieme, na čo ďalej teda. To je pre nás asi, ako ďalej, ako z tohto víc, no zamerať sa na tú výživu. Jak sme spomínali, buď používať, pridávať do krmiva, či už to nejaké prídavky s aminokyselinami, alebo jednoducho nachytať si pel, urobiť si vlastne, dá sa povedať, medocesto, pelovú pastu, dať im to buď na jar, alebo teda v období, keď sa liahne larválne štádium, klieštík. Dá sa povedať, že z môjho pohľadu bez toho, nie som zastanca gabonu, to som vyradil, ale bez toho amitrazu, to ešte asi na 100% nepôjde, čiže amitraz, tvrdá chémia, 2-3 krát v zime, ale iba krátkodobé ošetrenie, nie som zastanca dlhodobých nosičov, ako je to v zahraničí. Nozéma, takisto používať prípravky na báze nozémy, čo s ľubom máme, tak to je lugolov roztok, čo je vlastne jód, čo je veľmi dobrý proti nozéme. Izolácia matiek, nehovorím teraz, poďme všetci izolovať, bude super. Nie, každý z vás, viete, aké sú včelstvá, zvážiť tú izoláciu matiek. A samozrejme, že tak možno, nehovorím, že predídeme, že nebudú žiadne úhyny, vždy tie úhyny budú, lebo tých faktorov je a tých premeniek je strašne veľa, ale zvážiť, zanalizovať, lebo nikto vám nepovie presne, čo máte robiť. A ja robím to, čo vyhovuje mne, možno 5 rokov poviem, čo si tam strepal na tých videách, ale vždy každý sa musí zamyslieť na svoju prácu, poznáte svoje podmienky, svoje včely, môžete mať tu včely, tu to funguje, to je dobrá značka, o 3-4 km už to môže byť úplne iné. Čiže to sú tie faktory, ktoré na to vplyvajú, čiže je na každom z nás, aby sme to zhodnotili. To šľachtenie, lebo vždy sa snažíme zlepšovať tie vlastnosti a samozrejme tým, že určité vlastnosti zlepšujeme, určité potlačíme. Potom niekto by sa možno opýtal, že my sme tak debatovali o osách, že či osy nepostihuje klieštik alebo nejaké choroby, alebo nejaké, neviem, či je na to nejaký výskum, ale tu si treba uvedomiť jednu vec, že osy sú voľne žijúce, ktoré nešľachtíme, nechováme a tam si príroda, určite majú nejaké choroby, aj vírusové, aj nejaké možno parazitárne, lenže tam tá príroda si určí. Toto sú osy, ktoré prežijú, toto sú tie, ktoré vlastne geneticky z generácie na generáciu sa to u nich zafixuje a sú odolné. Aj my sme možno mohli by sme mať včely, ktoré boli minimálne, by boli takmer bez klieštika, odolné voči nozéme, boli by perfektne, by nám zomkli sa, tie matky by neplodovali, ale tie medové výnosy možno boli 40% z toho, čo máme, alebo 30%, čiže vždy je to o tom, že čo chceme, na čo sa zameriavame, asi tak povedané.